Dobre. Jaký deň. Wow, turbo. Turbo. Čo mi je malo? Čo je? Nejebni to dole! To je horúce kokoty, debil. Ty si dement. Chlapče, ale dobrý. Také malé sviečočky. Daj to požiar. Nemá robiť Vaško, keď dojde teraz púďu stane na záhľu. Jebe, to čo robí? A to čo robí potom tá veľká? Dobrá je to. Ešte si to tam jebe, ty kokotu. Ja by som takto evaluoval. Keď teraz pôjde na to, tak si to koľko vám vraví. Kokot, ja idem tam, čo to spraví mne? Ty dosíš to, neviem, ale tým ti aj ty. Fuj, chlapče. Jak zápalky, ty kokot, že? Jaké mlieko, chlapče. To one, fosfor, teraz tu one, húli, ty kokot. Fosfor by to Jednu scén dám na rošu, nech jednu nájsť a vtedy to dohrá. No odkiaľ to vychádza, čo ti jebe, to je chlap. Ideme za bránku. Ty kokot, ale Toto neboj, to maľnové kusy a toto, ty kokot, ja zájme. Prejdem cesto? Ty určite. No choď. A sa strátiš, chlapče. No choď, neboj sa. Jebu, bez toho. A poď naspäť. Poď naspäť. Rýchlo, už sa to stráca, ty je debil. Jak plával. Ale henty, koľko to nové zostáva na tráve. Chlapče, ale poďme na chvíľku do piče. Kam? Čo ti jebe, však povieme, že ono je, zahasil som cigu a horí. A bielý oheň, dým. Ty vole, tam ale čo robí, ty kokot? Čo stojí tam ale, nechcem ide čo... Koľko ešte 3 minúty je, že furt to kúšelo, že? No poďme na chvíľku do piči, zoberieme elektrický odpal. A tu by sme boli niekde inde, kde by sa stalo ešte. Tam je ďalej. Okej, tak poďme oné. Všade. Chlapče, hemla tým polov. Ešte, že je taká hmla, že to až tak není vidno. To je hmla iba. Odkiaľ je ten traktor? Bude kukurica. Odtiaľ do piče.